Čaša malý diel z domu, nové video, to je ďalší videjko. Je to ranný vlog, je to druhý alebo prvý ranný vlog. No, áno, proste prvý ranný vlog. A bude taký téma, klasika. Čo by som to tak povedal? Teraz som čierny, rasistická, čierna. Ok, takže my dáme hore toto. Super. Mám aspoň niečo. Takže tak. Nevidíte trošku? Vidíte úplne. Takže tak. Je to taký proste klasika, ranný vlog. Špeciál som už dal. Ak ste to nevideli, tak úplne, je to úplne, proste je to špeciál a je to proste všetko naopak, je to proste, ja mal som vyhrať proste čo na Minecraft proste. Keď si to video nepozerali, tak si určite pozrite, je to proste retard. A tak no, proste Marko vyhral, ja prehral proste, a je to môj špeciál, takže je to trápne. Ale to proste tak sa to stalo. Tak. Dneska mal prísť Marko, bohužiaľ neprišiel, lebo je úplne teplo. A proste tak. Když tak Marko, tak ťa pozdravujem, tak čus. A možno zajtra príde, neviem. Neriešim. Ja dúfam, že príde. Minecraft, natočíme nejaký video. Natočíme možno aj Minecraft tiež. Možno na Markový kanál, lebo no, neviem. A tak no. Ja by som pustil nejakú hudbičku, bo od CZ je to proste retard, proste pesnička. Vidíte, tu je moja postiel, už tu možno nespím, spím dole. Myslím tu. No. Takže tak. A tak no, takže už tu mám 2 minúty len. No bohužiaľ by som vám pustil nejakú pesničku, lenže bohužiaľ mám pohubený proste, telefón proste, pozrite, čo mi píšu napríklad, pozrite. Mám telefón, mobil, no. Čo sa tam hľadá, dáme napríklad YouTube. Si nedobre vidíte, ale si napísal som tam YouTube, našita a potom naraz. Prečo? No toto tam píše to tam. Máte problém s zobrazením tejto stránky? Momentálne máme problém so stránkou, na ktorú sa pokúšate dostať. Už je to pár dní, čo mi nejde proste internet, tak. No Wi-Fi mám proste, áno. Proste, neviem, YouTube funguje normálne. Sa dá na YouTube dať proste videá, neviem, možno mal YouTube nejaké problémy, neviem. A tak no. Takže už dávame videá, ja a Marko, nám nešlo, ale už nám to ide. Takže konečne už môžem natáčať videjka a to je moja izbička. Nie. Marko možno bude točiť s novou kamerou. Možno. Ukázal, je to nová kamera, proste originál. Takže tak. A tak no. Takže to OK, takže tak. Vonka je úplne dusno, to proste des. Tak. Úplne des, proste dôležité toto. To si proste tak dám mobil. Tak natáčam, takže sa bojím, že spadne. Raz mi tak spadlo a mal som rozbitý displej. No, nie je to môj mobil, takže ten mobil.
Acer M220, je to proste jak Lumia, proste to samé je. To je môj pestíka. Proste to vidím. To vidíte naopak, proste na druhú stranu. Proste na druhú stranu, takže ja to mám tak. Neviem, prečo je to tak, ale tak, je to tak. Ježiš, tá nutá pesnička. Ja viem, ako dať na tento video nejakú pesničku, že mi to nejde proste mať, čo mi tam píše? Čo mi tam furt píše, že sa to nedá nahrať, proste, nedá sa nahrať, ale dá sa tam dať pesnička, proste random, proste neviem, taká kľudnejšia, pesničky. Ale bože, nejde to a už to má 5 minút, ježiši. Už to má 5 minút. Neviem, čo ešte natočím. Neviem. Potreboval... Áno. Že ja a Marko kúpime si tie také guličky. Majú tu chuť proste, napríklad mydlo, skažený vejce a tak. Fakt, už som spadol proste tak. Takže okej. Za koľko to stojí? 3 € sa mi zdá. Musím niekde kúpiť proste. Neviem, či to viete, proste je taká krabička, taká menšia krabička. Je to také jak challenge, proste z toho sa robí challenge. Kúpujeme si to proste za 3 €. Proste. Takže je proste taký proste maličké, keď sa to zjete, tak majú tu nejakú chuť. Takže tak. Viac youtuberi to natočili, napríklad Jirka Král, Gogo nie. Kto to ešte natočil, neviem, proste youtuber. Tak. A jedno zrobím také video, že budem hovoriť iba po česky. Takže tak, hovorím iba po česky, tak je to iba jeden video. A tak no. Ja proste furt hovorím potom po slovensky, potom po slovensky, potom po česky a tak. Takže väčšinou už budem hovoriť po slovensky, naučím sa, jem po slovensky, ale proste tak. Ja som taký Miller, proste ja raz hovorím po slovensky, potom po česky, ale teraz už budem väčšinou hovoriť po slovensky, než po česky. Jedno video zrobím po česky. Je tak, český dubbing. A ja by som vám mohol ukázať náš barák. Stakiaľ. Môžem ísť tam. Ale je tam môj brat. Takže... Bol tam môj bracha, ale to nechcem byť vo videu, takže tak. Musím iba tak na telefóne. Na telefóne. Ste nejaký hacker? Ja nie je to hacker. OK, už to má 9 minút. Ja sa s vami rozloučím. Vám už ničím. A
nezabudni like, odber, komentár. Určite ma poteší ten odber, alebo like, alebo pekne nejaký. Počuli ste to? Čuja. No to je jedno. Takže už má to 10 minút, bože. Takže čus, jaké busiky.